Na ministerstve obrany dnes bolo poriadne horúco. Dostali tam 25 rovnakých a teda rovnako podozrivých obálok. A teraz sa podržte, lebo vám poviem, čo v nich bolo. Združenie s názvom Vesmírni ľudia poslali návod, ako sa ubrániť mimozemšťanom, ktorí vraj chcú ovládnuť Slovensko. Podozrivé obálky spôsobili na ministerstve obrany poriadny chaos. Jednu z jeho budov museli dokonca evakuovať hasiči. Obálky bez odosielateľa okamžite označili za nebezpečné. Podozrivý obsah museli preskúmať chemici. Boli prijaté všetky bezpečnostné opatrenia. V pohotovosti okamžite boli nielen vojenskí policajti, ale aj celé vojenské obranné spravodajstvo. Až po otvorení obálok však zistili, že v ich vnútri nie je nebezpečný prášok, ale takéto CDčko a sprievodné listy. Poslala ich sekta Vesmírni ľudia. Ich obsahom varuje pred údajným očipovaním ľudí mimozemšťanmi. Sekta vraj týmto celým chcela iba vyzvať ministerstvo obrany, aby nás pred útokmi z vesmíru ochránilo. Medzi dokumenty však nezabudli pridať list s číslom účtu, kam prispieť na ich činnosť. Jestliže vás očipujú věštěři z temných světů, tak ministerstvo obrany by mělo ty lidi bránit, anebo ne? A nebo to jsou podle vás kamarádi, ještěři? V súčasnosti situácia je taká, že nehrozí žiadna bezpečnostná hrozba, žiadne bezpečnostné riziko. Čo sa týka obsahu a ich názorov, ministerstvo obrany to nebude komentovať. Podozrivé CDčka teraz skúmajú vojenskí experti. Možno až tí povedia, či Slovensko naozaj ovládnu mimozemšťania. Samuel Migal, televízia Joj.